priatelia, moje meno je Kuky a zdravím vás pri ďalšom videjku. Takže toto je Simone Challenge. Je to škorica, ktorú si vlastne dáte na lyžičku a potom tu máte dať do úst. A vydržať to čo najdlhšie. Takže dúfam, že sa mi to podarí. A dneska tu nie som sám, ale som tu s mojím bratom youtuberským, s Bibkom, takže Bibko, poď k nám. Takže spolu robíme tento Simone Challenge, poviem nám niečo o sebe. Takže asi sa pomaly dáme do toho, takže asi dám. A few moments later. Potom si budem vysávať. Ľudia, pre vás to robím, ja tu potom budem sakra musieť vysávať. Dobre, to si tu položím. Mám to aj tebe. Ahoj, takže 3, 2, 1. Nikdy viac. Takže toto bol Cinema Challenge, vidíte čo ja som ochotný pre vás spraviť. Budem sa z toho ešte umývať, ešte to musím pekne poupratovať, sa mi bordel tu je. Proste, myslím si, že je celkom pohode videjko na dnes. Že izba dopadla asi takto. Všade tu je prázdny pohár, ružový. Ešte už zápeš. Asi takto, tu je toaleťak, to je najlepšie. Okno je špinavé. A ja musím potom umývať chodník. Chodník musím poumývať, ty hajzel. Toto je tu najlepšie na tomto. Ešte takto do toho vstúpil, neviem kto. A to ne som. Neviem. Hej. Vážne, som sa skoro prizdúsil. Dobre. Fuj, to čo je? Posluchaj, to je na mňa teraz. Takže ľudia, keď toto dám všetko, chcem odbery, lajky, komenty a tak ďalej. Dobre. Evi sa vytkol, ty kokot.
To bude dobré, to bude dobré. Vieš, aký to mám pocit? Vieš, keď zješ chren alebo niečo také. No. A ti sú či oči do slz. Nie oči do slz. Slzy do oč, ale oči do slz.